Hej, ja sem bil tu najstarší od 5 šoch. A moje starší sú to, ten statok si od mojej mačernej pravovky odnajeli. Veliče posta, jo môj nan to ju odnajal, a voka jo pa pon 2 posta zemrela. Tak to sú moje starší pon ju ich ratarstvo převzali. Když je nejo ty zeživiva, a tohle môj nan ešte jo nadživo chodil. Jako kmenský dživača, kajž to dženca tezas jo, v tých postatých letách sú oni radovu vodovudnu tvarili, a to sú oni všetci dživača trebali. A to môj nan poprom tu ženiny o tej produstve bol, a bun jo jako kmenský dživača, a jo tu živnosť, štož musimo cikru mili. A pon počela to, a tak nešto, jen malo kubleško.